Tak vám čau ľudia, moje meno je Klase, ja vás dám môjho ďalšieho videa, dneska to poprvýkrát z informačného videa. Pre mňa sú síce informačné videá celkom zbytočné, lebo chápete, to iba informovanie, nerobím tu nič iné, ako teda vás informujem, že čo sa teraz bude diať, ale teraz by sa to fakt hodilo, lebo chcem vysvetliť, prvá vec, prečo nevychádzali videá, ako budú teraz vychádzať videá, čo sa zmení na mojom kanále a ešte jedna téma. A ideme na to. Dobre, prvá vec, prečo nevychádzali videá? Takže je na to úplne jednoduché riešenie, lebo tuto môj krásavec vedľa mňa, ktorý tu šumí, ale vy to nepočujete, tak konečne, hej, nastavil som si noise reduction na OBS-ku, ja viem, som frajer, nejsom. Tak tento krásavec vedľa mňa sa pokazil. Hádajte koho chybou? Mojou nie, prísam. Dobre, bol to mojou chybou, urobil som tam nejaký proste divný skrát, potom nevychádzali videá a teraz už budú vychádzať, že je to opravené, lebo inak by som toto asi logicky nenatáčal. A teda to je asi tak všetko. Dobre, ďalšia vec. Že ako to bude teraz s videami, čo sa zmení na videách a tak ďalej. To je prvá vec, čo sa zmení. Že som sa naučil lepšie striať, lebo doteraz som, do akého videa to bolo? Do nového začiatku, to je video, kde bol poprvýkrát FNAF 2, som ešte strial na Wondershark filmoch, to mal taký hnusný vodoznak, neviem, či to niektorí ľudia ešte pamätajú, ale má to taký hnusný vodoznak. A potom som začal striať na DaVinci Resolve, na ktorom som vedel striať, ale slabo, tak teraz som sa naučil konečne lepšie striať, lebo som trochu študoval medzi tým, čo som ako keby nevedel, netestoval som ešte žiadne veci. Iba viem, že aké veci fungujú, aké veci sú proste dobré na tom a tak ďalej. A ešte plus jedna vec, mám nový mikrofón, neviem, či to počujete, ale ten hlas je trochu iný a podľa mňa aj lepší, keď som to testoval. A je to HyperX Quadcast a teraz nechcem na to robiť žiadnu reklamu, prosím vás, nemyslíte si, že toto je nejaká reklama, že kúpte si tento HyperX Quadcast, iba za 100 €, sponzorované mnou. Neviem, že kto by odo mňa chcel sponzora, neviem, jak to povedať, dobre, chápete, ja by som asi nič nemohol sponzorovať, keď som taký malý youtuber, chápete, to skôr si nájmu neviem koho, nejakého zo 100 000 subscribers mi aspoň, nie takého malého 135. Samozrejme by ste to mohli zmeniť, keby ste dali odber, dobre, presem žobrať. Tak fajn, ďalšia vec, teraz ako budú vychádzať videá? Tak ako doteraz, to znamená, keď som stial videá natáčať celkom pravidelne, ale že teraz sa to trošku zmení, lebo idem urobiť asi najväčší projekt na mojom kanáli zatiaľ. Lebo tu mám zatiaľ malé projekty, tak ma napadlo, že urobím jeden veľký. To ešte, že k čomu to bude a na čo to robím, to sa ešte dozviete, je to fakt málo ľudí, iba tí, ktorí na tom budú so mnou spolupracovať. Takže medzi týmto nebudú vychádzať moc videá, nehovorím, že nebudú vychádzať vôbec, budú vychádzať, ale v menších intervaloch, to ešte uvidím, lebo ja som taký ten typ tohto improvizátora, ktorý povie, že nebudú vychádzať videá a potom vychádza každú minútu video. Takže zatiaľ iba hovorím, že možno budú menej vychádzať videá. Je to iba pár ľudí, bude to ťažké skôr aj na zostrihanie, pretože bude to ťažké úplne. Ale už som vymyslel pár vecí do toho videa, to znamená, že to video podľa mňa bude najlepšie zatiaľ na kanáli a najdlhšie, to je ten problém. To znamená, že to bude mať podľa mňa aj 50 minút, to ešte ale uvidíme. Tak poviem, k poslednému tématu a to je jedna vec. Celý čas, keď som napríklad nevydal videa, tak som proste nemal kam napísať, že nebudú vychádzať videá, lebo do komunity podľa mňa nikto nekúká. Možno niekto hej, ale asi fakt málo ľudí, ale... Takže, mám Instagram, dám ho teraz do popisku tohto videa, a choďte na to a proste teraz začas kúknite, keď tam vydám nejakú storku, že nebudú vychádzať videá, lebo to je asi jediná vec, ako tie videá toto. Dám to ale aj do komunity. Ten problém je v tom, že ja keď tu dám aj nejakú storku alebo do komunity nejaký príspevok, tak proste strašne málo ľudí to vidí, lebo pretože tam ľudia nekúkajú, tak nechcem to oznávať pomocou video, že každý týždeň vyjde video. Prepáčte, dneska nevidie video, chápete? To znamená, že dole v popisku bude Instagram a choďte sa kľudne pozrieť, dajte kľudne aj follow, mne to je jedno, ale nemusíte tam ísť, samozrejme je to na vás, ja tu nechcem od vás žobrať followy na Instagrame, ale je to asi jediný spôsob, ako sa dozvedieť o videách, ako môžete aj rozhodovať o tom, že aké videá teraz budú. Aj tam sa napríklad budem pýtať. Chcete ďalej videá? A keď mi tam odpíšete nie, tak je to aj tak jedno, lebo ďalej budem vydávať videá.
Dobre, dáme si iný príklad, lebo to bol taký najviac random príklad. Chcete napríklad ešte ďalej Poppy Playtime 2 a vy napíšete všetci nie, tak proste budem menej vydávať Poppy Playtime. Čo som teraz za debila? Ja to čítam jak slovenčinu. Či by ste chceli na Poppy Playtime, tak sa tam vám opýtam a keď mi napíšete nie, tak to teda bude menej vychádzať. Samozrejme, teraz vyzerám ako taký ten týpek, ktorý ide iba na to, čo chcú ostatní a nie na to, čo chcem ja. Lenže stále, chápete, ak video nemá zhľadnutie a ja som na to makal 5 hodín, tak na čo to robím? Proste som tu preto, aby som niekoho zabavila, aj keď nikoho nezabávam, ale to je jedno. Ale chápete, proste chcem, aby to malo nejaký úspech, nie že natočím video a potom z toho nič. To je ako vytvárať software, ktorý funguje najlepšie na svete, ale nikto to nepozerá. Aj keď moje video určite najlepšie nefungovalo. To je jasné. Ale je to iba príklad. Dobre, teda to by bolo z dnešného informačného videa všetko. Povedal som vám to asi všetko, čo bude teda v nasledujúcich videách alebo dňoch, dokonca ako budú vychádzať videá, či budú vychádzať videá, či tie videá nebudú vychádzať tak, že napíšem storku, kde napíšem, že vyjde video o 16:00 a pritom ho vydám niekedy 18:00. To je ináč celkom častá anomália, ktorá sa deje u mňa. Tak proste viete to. Kúknite kľudne na ten Instagram, dajte tam follow, ak chcete, nemusíte to tam dávať. A to bude z toho videa všetko a čau.